Bolo to také skôr taktické, ale nikto nechce urobiť takú väčšiu chybu, pretože v takejto chvíli už sa trestá, také 2 na 1 a 3 na 2 to už je také nebezpečné, takže my sme hrali tiež do zabezpečenej obrany a z tých protiútokov sme sa snažili skórovať. V príprave nám išla nám aj na tréningu nám to všetko vychádza, potom v zápase proste si to nevieme presne nahrať, alebo to odskočí, alebo tá strela ide, ale nikto není pred bránou, takže musíme na tom trochu potrénovať a dúfam, že sa to zlepší. Pozrieme si nejaké video, asi musíme si ich poriadne rozobrať, musíme zistiť, čo chceme hrať, ako chceme hrať. My tam určite necháme všetko, takže budeme rádi, keď zvíťazíme aj zajtra, dúfame. Tak ja hrám v tej Kanade, takže to je vlastne podobný štýl, takže tam budú hodne napadať, hrať do tela, skvele korčulujú. Sú to všetko takí šikovní, rýchli, silní hráči, takže to bude ešte horší hokej, ako dneska si myslím. Tak hlavne teraz musíme dobre zregenerovať a zajtra sa budeme snažiť hrať zase tú hru proti tým silnejším, čo sme hrali vlastne proti Rusku a Kanade a potrápiť Ameriku a verím, že sa nám to podarí, lebo proti tým silnejším sme hrali lepšie, takže verím, že zopakujeme tie výkony z tých prvých dvoch zápasov. Tak ja som to osobne už videl u dospelých hráčov a toto sú stále 18, 17, 19 roční chlapci, ktorí začínajú veľký hokej hrať a tá určitá zodpovednosť na nich bola cítiť na tej striedačke a keď sme dostali prvý gól, tak ešte väčšia nervozita, takže my naozaj práve tréneri sme ich začali ukludňovať, trošku sme zmenili niektoré veci po druhej tretine, prinieslo to aspoň jeden gól, takže sme boli radi aspoň za tú remízu, no a v predĺžení samozrejme sme využili presilovku, takže to víťazstvo je pre nás veľmi, veľmi cenné.